Tak ako každý rok, tak aj teraz slávime príchod svätého Mikuláša, osobu, ktorá poteší každého sladkou odmenou, bez ohľadu na vekovú kategóriu, a preto si priblížime, aká tradícia prevláda u každého doma. Na svätého Mikuláša väčšinou čistím topánky, aby som dostal veľa sladkosti a aby som nedostal uhlie. Keď som doma, tak si normálne vyčistím nejakú tú čižmičku, topánočku a nájdem si tam vždy nejakú sladkosť. Na Mikuláša my si vyčistíme topánky a môj brat ešte je malý, takže akože verí, že ešte že Mikuláš to nosí, tak vždy dáme na okno a ráno to tam je. My slávime Mikuláša tak, že večer sa vždy niekto prezlečí za Mikuláša a čerta a donesie nám akože nejaké baličky. Sestrinca na to ešte verí, ale ja už nie. No, všetko sa oslavuje, ako na svätého Mikuláša dáme si topánky a takéto tradičné veci. Asi ako dávajú si aj ostatní ľudia na Slovensku. Rodičia mi dajú do topánky nejaké sladkosti. A ešte ideme do kostola. Umývanie čižiem a čakanie, čo donesie. Tak určite som si čistil tú čižmu, ale tak nejak zvláštne si to nepamätám. Keď mám vnúčata, tak chodím po obchodných centrách na Mikuláša, lebo radi spievajú, prednášajú. A keď nie, no tak len s mužom si kúpime nejakú čokoládku, poprípane víno, ale spomenieme si, no. Síce sa hovorí, že neposlušné deti dostanú od Mikuláša uhlie alebo varechu, no málo ktorý rodič má to svedomie, aby svojmu dieťaťu odobrel sladkú odmenu. Je to dobrý psychologický ťah, ako donútiť deti, aby aspoň chvíľu poslúchali. Určite sami uznáte, že to na vás fungovalo. Ako to vnímate teraz? Teraz je to už taká klasika, možno keď tak malé deti, ale tak už teraz ani nie. Keď som bol malý, tak som čakal sladkosti. Keď som bol na základnej a strednej škole, tak sa samozrejme neskúšalo. To bolo top toho dňa. A teraz je to už v podstate normálny deň ako každý iný. Tak v detskom veku, tak určite je jasné, že som sa tešil vždy na Mikuláša vlastne, na tie baličky, darčeky a takéto tieto veci. A teraz už to, že je to trošku také uponáhľanejšie v tomto dnešnom živote, takže a nie je to až také, ako to bolo vtedy. To je asi jedno, no teraz má z toho človek väčšiu radosť, že urobí tým deťom radosť, presne. No, veril som, ale teraz už viem, že stále mi tá mamka niečo dala, takže je to tak. Tak keď som bol chlapec, tak som sa určite veľmi na to tešil, som bol stále nedočkavý vlastne, že čo tam vlastne bude. Mikuláš je osoba zahalená tajomstvom a preto nás zaujímalo, aký pohľad majú ľudia ohľadom jeho existencie, nakoľko medzi neveriacimi sa našli aj takí, čo veria. Kedy nastal ten prelom? Keď som hovoril, tak som veril a prestal som v momente, keď som videl, že si jeden Mikuláš skladá bradu. Už som vlastne toho názoru, že je to vlastne vymyslené, ale vnímam to ako nejaký normálny sviatok.